večer, vítam vás pri sledovaní televíznych správ. Dnešnou témou je globálne oteplovanie. Nemyslíme tým počasie, ale sexuálnu orientáciu ľudstva. Poprosím o prvý prístup. Tak ja si myslím, že všetko by som to poslal. Všetko by som to poslal tam, vieš, ako s Regocickom. Na to si vám poviem, a to, co budete smiať, tak ono. Normálne sa zeserete, tak počkajte, pán režisér. No normálne vám poviem Hadanecku, nie? Pán moderátor, počujem sa? No z Hadanecka, je pripravený, že ako robí teplúcky blesk? Neviem. No tak. Ale ako ja musím besať, lebo Hanka navrhujeme nové kinie a... A takže teraz sme počuli názor nášho teplého brata Gogúška. Ale musíme sa presunúť k dnešnému spravodajstvu. Denník Pravda píše, že na Slovensku ešte nebolo tak teplo ako doteraz. Meteorológ Jozef Ilko ostáva v práci dlhšie a dlhšie, len aby na monitoroch neušlo, čo sa to vonku deje s počasím. Pána Ilka netreba však brať doslovne. Vždycky trafí počasie, ale nikdy ten štát, v ktorom má byť pekne alebo škaredo. No a to je odo mňa dneska všetko. Dovidenia na budúce.